Zdá sa, že tieňový vrah. Hore ju zavesili až po smrti. Je späť. Miery vyššie, robí si z nás dobrý deň. Kosť si myslí, že ide o ženu. Ale tento raz... Toto je genetický marker známy ako prognácia. To musí byť naposledy. McNamarovci sú americká kráľovská rodina. Stefani a ja sme sa spolu hrávali. Jej otec bol megaloman. Mali peňazí ako pliev a zostali po nich len vraždy, smútok a tajomstvá. Kosti dnes o 20:10 na Wow.